Práve vyšlo novembrové vydanie magazínu MM Průmyslové spektrum. Jeho hlavnými témami sú robotizácia a automatizácia malosériovej výroby a technické vzdelávanie. Rad článkov je však venovaný aj ohliadnutiu za tohtoročným 65. medzinárodným strojárskym veľtrhom v Brne. Úvodný rozhovor s materiálovým inžinierom Richardom Pavlicom, ktorého firma úspešne podniká v leteckom a kozmickom priemysle, sa zaoberá súčasnými trendmi a príležitosťami pre cestu z krízy. Kozmické technológie sú tiež témou aktuálneho dielu seriálu o strojníckej fakulte ČVUT v Prahe. Ďalšie rozhovory a reportáže sú venované robotizácii výroby, povrchovým úpravám a laserovým technológiám. V príspevkoch o technickom vzdelávaní sa dočítate o konkrétnych projektoch a akciách, ktoré sú výsledkom spolupráce priemyselných firiem so školami. Ako podcast si môžete vypočuť ďalší príhovor profesora Kašaja, ktorý hovorí o potrebe odstrániť zbytočnú negatívnu komunikáciu a sústrediť sa na vytváranie pozitívnych hodnôt.